No takže čaute ľudia, vítam vás v druhom part tejto hry. Sme proste sa nudili s kamošom, s tým Isim, on tu je, tá vtela. No proste sme sa nudili a išli sme natočiť nové video. No a chcem vám ešte povedať, že ďakujem za 5 odoberateľov. Už aj tých 6 to bol môj malý cieľ a môj veľký cieľ je teraz mať 10 odoberateľov. Viem, že je to núbské a tak som ešte začiatočník a ideme si pripomenúť, že to točenie, ideme to skúsiť. Tak točiť ako môj kamarát, to je ťažké, on to vie dobre. No necháme to na kokav. Čus to si, okej, ja už idem na tie dreva. Okej, povedať ako si vtedy, keď sme nenatáčali, išiel cez tie dreva? Prečo si taký naspídovaný, však? Boty. Co fakt? Máš? Kamo, ja mám núbské. Kamo, ty ideš úplne ako Max Verstappen? Max Verstappen? Si kúp boty. Kúpim si nové. Tam 1 milión. Čo? To je ľahké. How? Jam, semka. Tak lagovalo, že? U mňa. Ok, ježiši. Strašne laguje, prečo? Tak. Čo, však ideme na ďalšiu stageu a na ďalšiu už nejdeme. To musíme byť opatrný. OK, ty ma vidíš? Ako vieš, na akej som stage? OK, už som ju prešiel. Rýchame speed 60. Aha, tak 70. OK, ideme, kamo, ja mám 184 000. Kamo, prečo bežíš na mieste? A ty bežíš na mieste. Ty si to videl? Ja mám 1000 rokov. Kúpime si ironové. Takéto. Takže máme kamo topánky. Ty máš iba iron. Ja mám kamo. Ja mám brain. Čo, aký brain? Ja mám kamo topánky. Kamo, ty, pozri sa na mňa. Pozri, adidasky úplne také nádherné za 20 000. Pozri, z Decathlonu mám úplne také, nie, múlové mám, vieš. Namiesto drinku má aj oné topánky. Nie. Bože. Kde ten môj drink je dobrý, že? Asi pred hodinou. U mňa hodiny je sekunda. Lebo u mňa hodiny idú za 2 sekundy, prejde 1 hodina. Čiže u teba je niekoľko sekúnd. Keď máš 1 hodinu. Teda 1 deň. Ale my ho zarábam. A prečo mi napísal si na mňa joinol, ty si zalívol? Ja idem skúsiť aj tú stage, kde sú tie veci a musíš prejsť rýchlo. Ja som to prešiel tu IS. A ty ideš a potom aj ďalej? Čo? Ja vždycky pôjdem pre tú stage. Zarobil 1 milión. Prečo už mám 2 milióny za? Okay. Som zarobil 4 milióny. Ja ti dávam strašne pozor. A nie si hacker, že nemáš hacky. Praví, že mám milióny. Čo? Myslíš v tej hre, že? Ok, ja už som sa zlákol, že v realite. Dobre. Aha, tak to už ja nedávam. Presne pred koncom, videli ste to asi ne. Tak idem kúpiť. Som to nevidel, ale je to jedno. Tak môžete to potom kúknuť. To tesne pred koncom, musím si kúpiť nové shoes. Ja na to nemám. Tie flowery. Kamo, počkaj, kde si? Ty máš tie najlepšie? Kamo, nevadí. No. Kamo, ja musím... Ale som zarobil 18 miliónov. Kamo, ja to asi ešte, ja nesmiem. Ja neviem, či mám skúsiť znova tú stage. Ak áno, tak napíšte dole do komentárov. Či áno. Podľa mňa nie, to ešte neskúsim. Rovno tak už zatočíme. To ešte neskúsim. No, idem pred nubom. Idem. OK. Ale keď chceš dať ďalšiu stage, tak musíme vedieť dať už tretí diel. Ďalšiu stage, OK.
Dobre. Dobre, ideme. To si nevšímajte, ten tu. No. Dobre, ideme takto, jump, ok. Nevšímajte si, mám brata, ktorý má bratranta tu a sú proste šialený, keď sú spolu. Nevšímajte si to. Ok, back to video. No to vidím. Však proste prídu sem ten bucho, však oni sa tam zabijú normálne už. Ne. Come on, jumpscare. Ja som buchnutý, no tak to bude na